Hľadáte trojizbový byt v pôvodnom stave a chcete si ho zrekonštruovať podľa vlastných predstav? Nachádzame sa na obľúbenom sídlisku z Volenského západu. Podlahová plocha bytu je 70 m štvorcových. Byt sa nachádza na 4. poschodí s výťahom, pivnicou a bezproblémovým parkovaním. Skvelá občianska vybavenosť, super lokalita na vyhľadávanom sídlisku. Kde máte náskok všetko, čo potrebujete k spokojnému životu. Príďte si to omrknúť a presvedčiť sa sami. Teším sa na vás.